Štvrtá kapitola správneho požitia vole, seba obmedzenia. Vyladená vola vás dokáže priviesť kamkoľvek chcete ísť a má schopnosť sa o vás postarať. Presvedčenia alebo úsudky, že na týchto veciach je potrebné pracovať, je jedným z dôvodov, prečo vôľa nie je schopná zabezpečiť tieto prostriedky iným spôsobom. Uvoľnenie týchto presvedčení je dôležitou súčasťou obnovenia schopností užívať si život na fyzickej úrovni bez toho, aby ste museli pracovať na niečom, čo nechcete. Majte na pamäti, že ak máte pocit, že vôľa si potrebuje odpočinúť, je to tiež v poriadku. Je potrebné uvoľniť úsudky o tom, že si nemôžeme dovoliť robiť, čo chceme, pretože nadobudnuté presvedčenia sa podieľajú na vytváraní našej vlastnej reality. Odsudzovanie alebo zbytočné obmedzenia, ktorých sa držíte, sa môžu prejaviť vo vašom každodennom dialogu so sebou samým a s ostatnými. Zamysleli ste sa nad tým, že to, čo hovoríte, cítite a čomu veríte, vás drží vo väzení stratenej vole? Uvoľnenie postojov a názorov, ktoré nechcete zastávať o tom, čo je potrebné pre život na Zemi, vám otvorí priestor na to, aby sa veci zmenili. Slobodná vôľa ponúka dar oveľa bohatšej reality a pocitov, dostatočne naladených na to, aby vás varovali pred akoukoľvek nečakanou situáciou. Staré presvedčenia vám nedovolia posúdiť situáciu takú, aká je, a postarajú sa o to, aby vaše reakcie zostali nezmenené. Keď si uvedomíte, že už ich nechcete, môžete sa cítiť nimi uväznení. Uvoľnenie starých presvedčení umožní, aby vám vaše súčasné pocity ukázali, či je niečo skutočné pre vás, alebo nie. Ďalším krokom v rozvíjaní vašej duchovnej prítomnosti je prijatie celej reality, ktorá vám bola na Zemi určená. Prijatie tejto reality si vyžaduje bezpodmienečné prijatie pocitov. Pocity zosúľadujú duchovný nadhľad a realitu vôle tak, ako je to v danom okamihu najvhodnejšie. Táto rovnováha sa odohráva v srdci a vytvára realitu, ktorá umožňuje naplnenie potrieb bez ovládania niekoho alebo niečoho. Ak vám niekto iný odopiera vaše potreby a nie je to spôsobené vlastnými obmedzeniami, potom zmente svoj prístup, ako vaše potreby naplniť. Nájdete si iné miesto alebo iný spôsob. Namiesto toho, aby ste posudzovali, dajte šancu slobode tým, že si dovolíte urobiť všetko, čo daná situácia vyžaduje. Nespochybňujte svoje pocity, dovolte im, aby vám ukázali, čo je správne. Aj keď ešte nie ste vnútorne vyrovnaní, pamätajte, že ak je vašim úsilím rovnováha ducha a vôle, neublížite sebe ani nikomu inému. Namiesto toho sa týmto vytvorí potrebná alternatíva. Byť otvorený tomu, aby ste si mohli čokoľvek dovoliť, je proces vytvárania iných možností. Tento proces môže vytvoriť možnosti, ktoré predtým neexistovali. Slobodné vyjadrovanie je spôsob, ako si pritiahnuť realitu, ktorú chcete. Napriek tomu sa túžba dlho považovala za hriech. V skutočnosti je túžba magnetickou energiou, ktorá priťahuje svetlo. A podstatou svetla je láska. Láska je prítomná vtedy,
keď si ju želáte, a prejavuje sa v nekonečnom množstve podôb. Túžba potrebuje prijatie a pochopenie, rovnako ako všetko, čo bolo na zemi odsudené a popreté. Láskyplné prijatie všetkého je Božím plánom pre všetkých, takže nie je potrebné sa obávať, že plán vyžaduje niečo iné. Pripútanosť druhým, spory, boj, hlad a nedostatok nie sú cestou neobmedzenej lásky. Sú to prejavy lásky, ktorá sa vyjadruje, ako najlepšie vie, v rámci obmedzení, ktoré človek stanovil. Potom je logické, že láska môže všetko poskytnúť, ak je to jej dovolené, pretože taká je cesta lásky. Pocit, že si niečo nezaslúžime, musíme tiež uvoľniť. Hodnotenie, či si zaslúžime viac alebo menej ako iný, znamená nebyť otvorený tomu, čo je pre nás jednoducho vhodné. Pocity nadradenosti a menecennosti nie sú v rovnováhe. Láska prijíma všetko ako dokonalé a miluje všetko presne tak, ako to milované byť potrebuje a ako dokáže lásku prijať. Cesta obnovenia rovnováhy ducha a vôle v srdci vám ukáže, že sami dokážete rozpoznať, kde je vaše miesto, pretože sa vám jednoducho bude javiť ako dokonalé. Nájdenie vášho miesta je vonkajším obrazom nájdenia vašej vnútornej rovnováhy. Nájdenie vnútornej rovnováhy vytvorí vonkajšiu realitu, ktorá jej bude zodpovedať. Cesta k vašej vnútornej rovnováhe bude sprevádzaná zmenami vo vašom vonkajšom živote. Keď oslobodíte vašu vôľu, vonkajšia realita nemá inú možnosť, ako sa zmeniť. Každý človek potrebuje správne použitie vôle, ale sám sa musí rozhodnúť, ako ju bude používať a kedy začne. Správne použitie vôle bude úspešné, ak viete, že je pre vás. Vôľa je prijímateľom ducha, takže je viac než pripravená uplatňovať správne použitie vôle. Je to práve duch, ktorý musí prijať otázku, kedy treba hľadať dary fyzickej roviny prameniace zo súladenia ducha a vôle. Mnohí ľudia si myslia, že správne použitie vôle je príliš ťažké a znamená to zdať sa návykov v mene obety či seba zaprenia. Avšak je ľahšie oslobodiť svoju vôľu, než žiť v tele, ktoré musí niesť bloky, odpor, odmietanie a strnulosť uväznenej vôle. Pocit, že uzdravenie alebo obnovenie vôle je príliš ťažké, je súčasťou ilúzie, ktorá udržuje fyzickú úroveň zeme zdánlivo oddelenú od ostatných rovin. To ide ruka v ruke s presvedčením, že dary sú odmenou za veľkú oddanosť a ťažkú prácu. Tohto úsudku je potrebné sa zbaviť. Mnohí duchovní učitelia na zemi to vravia, pretože veria v oddelenosť, ktorá nie je skutočná, alebo pretože sú zmetení a vydali sa na cestu utrpenia. Musíte pochopiť, že ak naozaj chcete, môžete svoju vôľu a ducha zjednotiť. Môže to dokázať naozaj každý, kto sa tomu bude venovať. Váš zámer rozhoduje, či uspiete, alebo nie. Duchovné učenie by vás nemalo viesť k tomu, aby ste sa povznesli nad fyzické a emocionálne tela, opustili ich a snažili sa vrátiť v podstate božstva bez nich.
Toto bolo na zemi obrovské duchovné nedorozumenie. Skutočnosť je taká, že tento prístup nebude úspešný, pretože to, čo je vaše a nemôžete sa toho vzdať, čiže je to cesta vývoja a aby ste sa mohli vyvíjať, musíte to prijať. Na karmickej ceste každého človeka je to, čo sa nazýva pôvodná príčina. Správne použitie vole začína tým, čo ľudia môžu teraz prijať, aby sa očistením fyzického, emocionálneho a mentálneho tela mohol vybudovať základ. Tento proces vybuduje osobnú silu, aby bolo možné čeliť pôvodnej príčine, prijať ju a pochopiť. Keď sa pôvodná príčina prejaví, bude jasné, ako tieto duchovné nedorozumenia vznikli. Zatiaľ možno skutočne povedať len toľko, že nie je možné vrátiť sa k svojej esencii tým, že niektoré časti seba vytesníte. Za týmto výrokom sa skrýva odsúdenie stvorenia. Stvorenie nemôžu popierať. Esencia je žijúca, rozširujúca sa, vyvíjajúca sa a prejavuje sa ako stvorenie. Manifestácia je prejav, prostredníctvom ktorého sa vyvíja milujúca podstata. Koniec 4. kapitoly.